Je tu ďalší diel série Rondogon Quiz. Mám 5 životov, 10 nápoved, žiadne platné ovplyvnenie. Pamäťová karta sa nepredáva v tejto veľkosti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16, 0. 8, 5, 40, deleno 2. 32, deleno 4 je 8. Grécka hera je rímska hera. Aká má Minerva? Hera Juno. Hera je Juno. Hera Juno. Heroizmus je pre hrdinstvo. Pokémon Japonsko. Prezident na 5 rokov. Westfalský mier ukončil prvú svetovú vojnu, 30-ročnú vojnu, a to bolo Versailles, 30-ročnú vojnu, Westfalský mier, 30-ročná vojna, volejbal 6, Bretonsko-Francúzsko, Amerika 1492, kladivo mielny, prázdna, takže 6 je fuč, 3, 3, 3 fuč, 5, 4 by mohla byť, a čím sa vyšší 5, to taký 5 to bude, tam bola príliš veľká vypuklina. Trikrát toľko bodov, 10. Chcem to. O 1, o 8, o 27, to je tretie mocniny, 4, 64, 5, 125, dokopy 230. Albert Einstein sa narodil v Nemecku. Dobre, máme trojnásobok. USA sa meria v stupňoch Fahrenheita teplota, infračervený port, v 93. vzniklo Slovensko, 30 rokov, Jan Žižka pobýval v tábore. Kto nezískal medailu na zimných olympijských hrách? Benz získal, Bauer získal, Jakša získal, Kožišek nezískal. Popovár sa nepoužil druhýkrát. Sa musí aj vrátiť. 18, 32, 45, 57, 64, 71, 79, 91, 100, to sú 4, keď sa musí vrátiť 8. Cez Brno preteká asi svratka. Naplňte chýbajúce číslo. Osem na štvrtú. Nejaká mocina. Toto sa mi podobá. 4096, 2 na 12. To viem, že 2 na 10 tu je 1024 a ešte krát 4. S pálkou sa nehrá tenis. Tam je raketa. Chlor. Modrú zelenú. Najväčšie letisko sveta v Atlante. Atlanta, celkom prekvapujúce. Atlanta.
Môžem ten život získať, to je ťažké. Šesravec nie je krtko. Koľko zvierat trčí, dáme na povedu. 4. Keď sú tam písmena vlk, mlok, to je druhý, vlk, mlok, a čo ďalej, vlk, mlok, lev, to je tretí, vlk, mlok, lev a ešte niečo. Naka. Nam. To bol ten vlok. Vlok. 4 zvieratá. Dobre, život späť. Opäť sa musí vrátiť. Sú to tie isté čísla. Dajú sa mi troška menšie. 32, 41, 53, 59, 70, 78, 82, 87, 100. Je to to isté. Musí sa vrátiť. Musí. Takže opäť 8. Lucifer, ščerty nejsú žerty. Ježmánek. 100. 5 krát 1, 4. Vyzerá by tu mocniny. Keď to ščítam, dostanem 10. Keď to ščítam, dostanem 8, 5, áno. Ščítam 5, 5 na druhú, 25. Fiktívna vlajka. B alebo C. Toto. Asi to Bčko. To je Veľká Británia, čiže Bčko. Afrikou preteká Kongo. Koľko štvorcov? Jeden veľký, druhý veľký, tretí veľký, štvrtý veľký, piatý veľký, šiestý veľký, 7, 9, 12. Medzi Kanárske ostrovy nepatrí Ibiza. Doplňte správny čas. Pridáme 37 minút, dostaneme toto. Pridáme 14 minút, dostaneme 21, 28. Predaná nevesta, Bedřich Smetana. William van Allen. Zem má väčšinu povrchu tvorenú vodou. Kráľovnu nenájdeme v človeče. Najstaršia je Karlova univerzita. Gabriela Koukala, biatlonistka. Jablonec nad Nisou. Koukalová. Biatlonistka, Jablonec nad Nisou. Koukal. UNESCO je v Paríži. Hlavné mesto Guajany. Georgetown. Asuncion, Georgetown, Asuncion, neviem. Sova 270.
predstavená kláštora Opatka. Takže bude to trojuholník. Takýto. Keď trojuholník dáme dopredu alebo dozadu, zostane tam zelené toto, takéto poradie. F-ko. Boris Godunov, to by mohol byť buď Puškin alebo Gogol. Puškin alebo Gogol. Puškin. Godunov. Boris Godunov. Puškin. Kde to? 1 plus 2 sú 3. 1 plus 2 sú 3. 1 plus 5 je 6. Ečko, 5. Pravde Čech, hora. Žip, všetko si deliteľné siedmimi. Najjužnejší štát Florida. Slnko, také 4 miliardy by som dal. 4,6 miliardy. Hlavné mesto Slovenska, Ljubljana. Pastel Gott, subkultúra, Róna, Švajčarsko, Svetý Patrik, patron Jeska, prvý prezident Československej republiky Masaryk, stredná časť Afrika, Rovníko Afrika, Zeman, ČSSD, suchozemské zviera. Keď je to suchozemské, tak slon. Musí sa vrátiť. Je to opäť tá stovka. 28, 39, 49, 51, 55, 63, 75 tentokrát. To je krát. 3x2 je 6. Keďže sa musí aj vrátiť. Penicillin Fleming, Spable Urvinex, Skupa, Skupa, jediný boh, monoteizmus, Skupa, Lat má veľké oči, verejnoprávny je jednotka, hlavné mesto Nemecka, Berlín, 2 plus 6 je 8, a to asi bude po celej strane, 14, 8 je 19, 10, 13, 14, 15, 8, 6, 4, 1, 14, 19, 10, 13 a 6, 2 6, že by tam boli 19, 12, no tuto by to potom vyšlo inač. Sem, dva, tri, dáme radšej nápovedu, tak štvorka, 8, 10 a 3, 13 a 4 by bolo 17, 19, 9, 15, 15, 10, 13. Devätnásť, sedemnásť, pätnásť, čiže by to bolo tak, 10, 13, 15. Keď dám dvojku, 14, dvojku, nie, štvorka, keď tam dám štvorku, 4 a 6 je 10, plus 8 je 18, plus 1 je 19, 7, 9, 17. Ak mám vedieť, že majú byť 2 19 a 1 17. Nejaký iný vzťah tu nie je.
8-6-4-1-8-6. No neviem, prečo tam musí byť znova štvorka. Že by v tomto sčítal tie čísla. 33, 38, 58, 66. Najvyššia hora na svete, Mount Everest. Bystrý a Kois, prirovnanie. 4x1 sú 4, aj tu je dvojka. Niečo iné tu bude. 2x3 je 6. 5x4 na nás nepasuje. 3x4 je 12 deleno 2. 2x3 je 6 deleno 2. 4 deleno 2. Čo deleno 2? 2. 2x3 je 12. Dobre. Slunce, seno, jahody. Troška. Tisícka je liter. Zátopek, vytrvalostný beh. Nikdy neviem, či to je Sojus alebo Vostok. Asi Vostok. Vostok. Tam už vyletel písmeno B. Takže tvary. Tak, tak, takže musí to byť takýto a musí tam byť to modré, takže 5-ka. Keď to dám dokopy, tak tam budú dve modré. A ináč dve modré a vedľa toho budú aj dve žlté. A potom už nie. Dve modré, dve žlté, dve modré končia žltým, to končí zeleným. Trojka by to mohla byť. Clinton. Takže neumezené nápovedy. Spravodajské. ČT24 nie. Jednotka optického prúdu je ampér. Kosovskej štátnej vlajky. 5 až 6. Kosovo má 6 hviezd. Ak zmeníme našu DNA do mutácia. Kosovo má 6 hviezd. Ešte budem mať neumedzené napovedy. 2000 Sydney. Áno. Nápovedy neobmedzené nemám. Balón, mrak, to sú dve. Vlajka sú tri. Strom, kmeň 4. Okno 5, z druhej strany okno 6. Farba 7. 7. Z USA pochádza Montreal, Toronto, Colorado. Ďaleko od ručici Davu, Hardy. Čo to bude, keď to sčítam? 12, 17, 10, 22. 30, mocnina. 8, 9, 3 na druhú je 9. Antarktíde žije tučňak alebo ľadový medveď. Z tých dvoch niečo. Sims hovoria po simsky. V akom českom meste je okruh Brna?
český hokejový tréner, bývalý hokejista je Vladimír Lužička. Jedna zápalka, dve zápalky, tri zápalky, štyri zápalky, čiže trojka. Slovensko najdlhšie s Polskom. Viem, že nebolo nakoniec Maďarsko. S Maďarskom. Prekvapujúco. Maďarsko. Toto pasuje s 9. 9 plus 1 je 10. Vždy to vychádza 10. Najdlhší vnútorný orgán, tenké črevo. Takto, takto. Do tohto rohu. Bčko. Orlando Bloom, Legolas. Jeden veľký. Druhý veľký. Tretí veľký. Štvrtý veľký. Piatý, šiestý, siedmy, osmy, deviatý, desiatý. A keď ideme opačne, iba jeden, jedenásty tu je. 11, 12 a 3 je 15 a 5 je 20, 27. Draslík K. Prvý diel spoločenstvo prstenov. Blesko zvod Prokop Diviš. Druhá svetová vojna v septembri 39. 1. septembra. Česká republika v 93. vznikla. Tri červené, modrá jednotka. NHL 1917. Deväť o 16, 21, 26, 31, 36, 139. Laponsko, Fínsko. Modrá, červená, fialová. No, štvorka nie. Ideme na vlasy, som by dostal také, tvorka, dvojka nie, ani trojka, zostáva 1, 5, 6. 1, 5, 6, to krídlo je príliš dlhé, zostáva 1, 6. Tu chýbajú tie vlasy, takže 6. Homo sapiens, človek rozumný. Moldavsko, Kišiňov. No toto neviem. 5. Sop. Za to 5 48 získal prvú medailu. On že vedchy nehral a spalovačový mŕtvol. Dobre. To je Norsko, čiže štvorka. To je Jules Verne. Vrana by malo byť Gečko. Na 5 rokov prezident. Ešte 5 úloh. Harachové, myslím, že ešte mám napovedy. Thomas Morgan, Morgenstern, ranná hviezda. Alebo aj Luciferovi sa tak hovorilo.
OK, nehral tento root. Najväčší oceán je tichý. Festival v 96. Brutálne euro. Čím tady? Nie euro. 1,8 mocniny. 2 na 3, 3 na 3 je 27. 4, 25, 24 krát 5 je 20. Ako mám napovedu, iba 50, 50. 4 krát 5 je 20. 6 krát 4, do toho už nejde. Súčet by nejako nešiel, lebo po sedmičku nejaké číslo. Čítaný súčet nejako skúsiť. 4, 6, 16, 18, 7, 15, 19, 28. Sedem krát štyri. Dáme si nápovedu. Trojka alebo sedmička. Trojka alebo sedmička. Sedem krát tri je 21. Náhoda. Zrýchľujem to, lebo nemám veľa času a rád by som došiel až do konca. Sloboda, spravodlivosť, solidarita, to je ČSD.